Keď takto... Ešte takých 9 prstov. Ešte takých 9. Pomáhajte sa. Drží. Alebo Lenka ešte jednu. Mi páči tá myšlienka tohto projektu 72 hodín bez kompromisu, pretože ľudia nesedia len doma tak na zadku pri Facebooku, ale môžu robiť niečo užitočné. My sme napríklad zbierali odpadový materiál, chodili sme po rodinách, ktorí nám dávali plastové fľaše a iné veci. No a snažíme sa urobiť z toho nejaké umelecké dielo. Najviac sa mi páčilo to, ako sme chodili po bytoch a zberali sme fľaše. Aha. A kvôli čomu sem prišli? Kvôli zábave. To, čo bolo odsudené na zánik, vieš, proste zoberť si nejaké fľašky alebo tak, čo by si inak vyhodil, tak vlastne teraz to môže potešiť ako človeka. Napríklad, keď sme tu robili, tak išla taká pani okolo a s takým úsmevom sa pýtala, že čo tu robíte, hej? A keď som jej to vysvetlila, tak povedala, že to je super, že z niečoho, čo sme vlastne chceli zahodiť, tak teraz bude niečo úplne úžasné, čo keď ona pôjde okolo, tak hovorila, že príde, hej, a že sa na to pozrie, a že to môže človeka potešiť. Takže pre mňa je to taká príležitosť zmeniť tento svet tak maličko, alebo potešiť niekoho tým. Do tohto nášho projektu 72 hodín bez kompromisu sa zapojili miestni ľudia, ktorí nám poskytli vlastne odpadový materiál zo svojich domácností a mladí ľudia z Trenčanskej turné, ktorí patria do hnutia kresťanských spoločenstiev detí ERKO.